Zdravím vás, dnes mám voľný deň, takže som sa rozhodol, že nabehnem do obchodu. Potrebujem dokúpiť nejaké veci, tie si ukážeme, keď sa vrátim späť do auta. No a potom sa vyberieme na miestne štrkovisko a tam sa pokúsime uloviť nejaké ryby, ale nebudem predbiehať viac vo videjku. Tak, nakúpil som si nejaké potrebné veci ako zmes dvoch príchutí, to si ukážeme potom pri vode, nejaké doplnky. Nejaké gumené stopére alebo činky inak povedané, nejaké obratlíky, lebo tie sa mi míňajú, teplé rožky v obchode, takéto plávajúce peny, krmítko, nejaké stopére, gumené háčiky. No a nasratý som, lebo kamera sa mi proste vybila z ničoho nič, som mal nejakých 100%, ráno zapnem kameru 0, takže dosť som nahnevaný, pretože ma to teraz obmedzuje pri záberoch. No a dobrá správa je tá, že sa chystám k tomu betonovému molu. No a akorát tam nejakí ľudia s krovinorezom čistia okolie, takže super. Takže ideme na to. Čaká ma kopec práce. Ťažký život toto. Rybára. Olešať sa teraz, všetko si zobrať. Preniesť ručne. Ježiši Kriste. No a neviem, ako si to všetko zoberiem do ruky, ale proste výbava musí byť ako taká. No, kokso, priatelia, chcem spraviť videjko, kamerka. Všetko do ruky. Tak, ešte toto. Asi si kúpim ten vozík. Prisám bol. Juj. No, môžeme ísť. Tak, 2 minútky, 3. Dúfam, že chaleni tam dlho húkať nebudú. Pretože nebudete ma vypočuť. A ja nebudem počuť tiež nič, iba krovinorez. Takže vidíme sa pri brehu. Zatím to nevyzerá úspešne pre mňa. Sú tu majstri, ktorí sa starajú o trávnik. Budem musieť počkať chvíľu, lebo chcem ísť na to miesto, kde sú presne oni. Tam sa chcem zložiť, no a chcem to nadzorovať presne. Cc na ten stred. Tam je taká vyvýšenina, taká vyššia hrana s hĺbkou asi 3 metre. Tam by som to chcel nadzorovať len. Musím počkať, kým si páni dorobia prácu. Alebo im ponúknem pálenku, aby sa presunuli, ale to by ma asi poslali do ryti. Tak, nechcem mu zbytočne natiahovať videjko, ale povieme si taký ten prvý krok, ktorý som spravil na kmeňový vlasec, ktorý mám natočený na cievke. O priemere 19 mm som si napojil ešte nejakých 5 m fluorocarbon 0,26, to kvôli tomu, že budem nádzovať 30 gramové olovko plus teda 30 gramové krmítko plus nejaké krmivo, budem mať cca 60 gramov, tak aby sa mi to neotrhlo pri prvom nádzovaní. Použil som takéto krmítko, do ktorého budem dávať túto zmes série Walter. Na túto zmes som ešte nechytal, tak som zvedavý. Prichuť sweet corn, carp, podáček, takisto budem dávať bondelku kukuricu. Takže toto bude prvú montáž, ktorú si čo chvíľu nahodíme. No a potom sa zastavíme aj pri druhej montáži. Zatím toľko. Ach, táto GoPro kamera je strašne k ničomu. Nechce sa zapínať, proste mrzne, potom sa nechce vypnúť, musím batériu vybrať z kamery, no katastrofa. Pokúsim sa neniať sa rozhodiť týmto veľkým mínusom tejto kamery. Krmiu si zarobím zatím len toľko to. Asi tak necelú polovicu toho sáčku. Tak, zmes je trošku také zrnitejšie, by som povedal. Vôňu cítim už sem pod nos, jak to miešam. Som zvedavý, jak na to budú reagovať ryby. Radšej budem postupne privlhčovať, pretože nepoznám túto zmes, nechcem to prepáliť. Tak, a spravím to tak na dvakrát. Teraz zavlhčím, počkám 10 minút, kým si pripravím montáž. Potom tu zavlhčím ešte raz a môže to ísť do vody. Tak som sa rozhodol, že na začiatok pod krmivo použijem zrnku umelej kukurice. K tomu tento háčik ovnerácky, veľkosť číslo 8.
tvarom mi vyhovuje, aj hrúbkou, teda priemerom toho drôtu, pretože to bude ťažší háčik a kukurička mi ho nebude nejak viac nadvihovať, ako by som chcel. Takže preto tento háčik. No, tu moc nemáme čo ukázať, toto každý pozná, proste zo zadu smerom von, dopredu nastavíme si vzdialenosť cca asi takto. Tak, ja to nastavím takto, keď sa koniec časti tej umelej kukurice dotýka spodku toho háčika, tak to je pre mňa ideálna vzdialenosť. Tak, ovinieme, snažím sa ťahať tie oviny až po hrot. Kľudne aj nižšie, poviem prečo. Tak, ešte trošku naspäť. Tak, no teraz vám poviem, prečo tie oviny ťahám až dolu. No je to kvôli tomu, že keď na dne máte nahodenú montáž aj z umelou kukuricou a drbe vám toto ryba, tak sa môže stať, že to zrnko sa vám dokáže vlastne obmotať nad tým očkom, hej, lebo ten vlas je dlhší. Tým pádom dochádza k zlej prezentácii na dne, tak preto vlastne ja ťahám tie oviny až dole, aby sa mi vlastne pri drbaní tých malých ryb to zrnko tej umelej kukurice nedokázalo omotať v tejto časti nad očkom. Dúfam, že som to vysvetlil dobre, lebo ja vysvetľovať niekedy to je katastrofa. Takže moja koncová montáž cca 7-8 cm od rýchlo vymreného obratlíka a nemalo by sa to zamotať, aj keby ste chceli, pretože to krmitko má dlhšiu tú umelú rúrku, takže vždy by to malo zliesť pekne dolu. Nekonečný uzlos. Čo, budeme amatérčiť? Nebudeme. Budeme? Tak. Dobre, zbytočnú časť prestrihnem. Koncová montáž je ready. Takže, moja prvá montáž. Zamotať by sa to nemalo, aj keby ste chceli fakt na silu. S touto montážou sa budem snažiť chytať cez klip. Takže si to teraz hodím do určitej vzdialenosti. A potom si to zaklipujem. Takže, pôjdem trochu do začie. Zapamätám si, z ktorého miesta to vždy nahádzujem. Tak. O, myslím, že môže byť. Tak. Teraz si to dám cez klipovskes. Tak. A teraz pekne si to doviniem. Čiže keby náhodou išla jazda cez cievku, by som nestiel odklipovať, aby mi to neurvalo vlasec. Tak. Myslím, že môže byť. Ej, pozrite. Krásny záber. Krásny. Dúfam, že to bolo vidieť. Ach, to bude niečo malé. Asi karas. Ale nezdá sa mi, že by karas tak uhol prúd. Nechá sa to pritiahnuť úplne. Ale dobre. No, to bude lízatko malé. Ale dobre, počíta sa. Takže ryba by mohla byť na tom mieste. Nejaká. Už len dostať nejakú tú väčšiu, ale na začiatok potišie takýto mrňovs. Čo to je? Ostrieš? Ľudia, ja som chytil ostrieš a umeru kukuricu. Ja porazí. Tak toto je už moc. Akože dmého kukurica chytá všetko. Jaj ľudia, pozrite, ale taký záber spravil. Jože kaprík. Ono je to malý ostrieš. Pozrite sa na to. Opa. Opa. Oh. A keď idem na prílač, tak nič. A zaň ďalát.
ale je krásny. Chytím ho takto, nech sa by sa mi obil. Krásny ostriešik, pecka. Super. No plávaj. Že to vidno. No toto. Všetko som čakal, len toto nie. Ináč medzi tým som už mal nejaké drbance aj na druhý prúd. Takže je dosť možné, že budem chcieť obsluhovať prúty, ale nechcem si nič dopredu nahovárať. Zvedavý ostriežik bol vonku, takže opäť na svoje miesto. Odtiaľ toto nahodím na klip. Teda skúsim na to isté miesto. Pik, tak narazilo o klip. Teraz si pekne navíniem späť lasec na cievku, to mi bude stačiť na to, aby som chcel reagovať pri prípadnom prudkom zábere. No, dúfam, že taký príde. Ďalšia ryba. No, to už je niečo lepšie. Aspoň na prvý pohľad sa tak zdá. Akorát som mal zase mobil v ruke. Teraz som pridal videjko. A medzi tým sa ohla špička prútu. Len teraz musím dávať sakramentský pozor, pretože nevšimol som si, že som si kúpil háčiky bez protihrotu. Takže k tomu budem musieť prispôsobiť aj zdolávanie a snažiť sa čo najviac o to, aby bol ten lasec celý čas napnutý. No ale rybka to už zdala, už sa neha priťahovať iba. Takže to bude asi karas. Dám na to svoj malíček, že to bude asi karas. No ak by to bol zase ostrieš, tak idem na pivo. To už bude veľká drzosť. Čo to je? Čo to je? Pleskáč? Pleskáč. Áno. No. Tak zatím to vyzerá dobre. Ostrieš, pleskáč. Kára sa ešte nechytím, kaprika. A pôjdem domov spokojný. No, celkom pekný. Ó, pekná opata. Oj, oj, oj. Náš trkovec. Pozrite sa. Ej, počka. Joj, bože. No, tak tento je pekný. Priatelia. Tak sa burcuje tu a nechcem, aby sa doudieral. Háčik pekne sedí na spodku, super. Fuj, chadí slis. Tak tento je fakt pekný, super. Ty hajzel jeden. Do botasiek všade. Tak mi treba, lebo špekuluje. Ja mám tiež zbytočný vlasec, ale v taške nehávam ho pri vode. To, že ako sa druhí ľudia chovajú, to už ovplyvniť neviem, bohužiaľ. Ale mi to je ľúto, lebo mám aj teraz doma pacienta. Aha. Holuby, amputované prsty, áno. Káty, rybarky. Viete, ako ľudia sú nepoučiteľní, bohužiaľ. A ja sa vám vyhazujem staré vlasce, tak nedovol som to vyšatie, aj ma pýtol. Poď za vyhazím bol na tom. Je to také, no. Bohužiaľ. To keď ho budete vidieť, treba mu s tou palicou po hlave, čo máte v ruke, šupnúť a bude vybavené. Možno sa naučí na poriadok, vám sa uľaví a bude dobre. Tak, podaril sa. Ďalší pleskáčik. Krásna forma. Aha. Nemal teraz, že oko nemal, ale mal jednoté, lebo písal sa toto z hora. Takže mm-hmm. Nemal dobyla, tam ten prstík umral. Mal zmenenú farbu, on je odpadný. Tak, je tu ďalší záber. No. Toto už bude asi niečo lepšie. Alebo opäť zase pleskač. Na tú vzdialenosť, kde to nádzujem, zo začiatku to bojuje celkom pekne.
a potom nejak v polovici sa to spamätá a vzdá. Páni už tu toľko rozprával, že ma začala z nej hlava bolieť. Hop. Jaká žaka je pekná. Ďalší pleskáč. A nebol si to ani dlho. Čo ja viem, som to nejakú hodinu, štvrtá no, ryba. Ja som tu kusil a ty si ako nabusil. Aha, no. Takže, celkom slušne. Na kukuricu? Áno, ale kaprik zatím žiaden, no. To je plenskona. Plenskona, áno. Plenska, no. Ale pekný je na to, že na štrkovec. No, pekný, no. Super lopatička. Dobre, som ho videl, pekný je. Peknučký je. No, tento už je taký krajší. No, musím povedať, že to Walter krmivo je dobré, ale viac na pleskáče vyzerá to tak, pretože kaprik zatím nič. Ľavý prúd je zatím hluchý, tam mám Aldorado peletu, mizie špálenka, tak uvidíme. Možno, že peleta potrebuje trochu viac času, ale vyskúšam aj to druhé krmivo, to tmavé, že čo to spraví. Toto krmivo sa mi zatím páči. Bola tu jedna teta, bože, tá toľko rozprávala, už ma z nej hlava bola, chcel som povedať. Dnes tu mám rušno. Dnes som zrejme taká handra na utieranie negatívnych myšlienok iných ľudí. Toto ja moc nemusím, proste ja nič nezmením, keď mi tu niekto bude plakať a keď sa chce vyplakať, tak treba ísť tam, kde sa veci niekam pohnú. Čo ja tu s tým spravím, že druhí rybári, čo sa chodia chytať, tu plechovky háču a nehávajú po sebe vlasce iný bordel. Čo s tým ja spravím? Akurát som ja tiež zlý, lebo som rybár. Teta mi tu mudroval, ale... No, nebavilo ma už počúvať. Chvála Bohu, odišiel, dúfam, že dnes už neuvidím. OK, môžeme to nahodiť. Krmíku zatím dobre, 4 ryby. Som tu chvíľu, ako ste počuli, aj pán hovoril. Mám to celkom aktívne, ten klip. Tiež tomu prispieva, že to hážem vždy na jedno miesto. Takže super. Tu som si pripravil aj podložku pre istotu. Ak by prišla nejaká väčšia ryba, nech sa mi tu neháče v tejto plitkej vode. Lebo hneď vám to bude vadiť samozrejme. Aj tak tej rybe sa nič nestane. No, môže to ísť do vody. Opäť na tú budovu, smer trošku viac doľava, pretože fúka vietor, odnesiem ju. Ak. Pik, klip. Môže ísť do stajanu. No, niečo malé tam už je. Tak sa pozrime. Toto bude asi pleskáčovské. No, klasika. Cez kopírák. Záber. Krmivo dobre na pleskáče určite. Ale viac vám tam natiahne bielú rybu ako kaprošov. Vravím, ďalší pleskáč. Doslovák cez kopírák. Záber. To isté. Príde, že tie pleskače tu miestami viac bojujú, ako na rieke. No, poď, hneď ťa pustím. A ideme ďalej. No, ukáž sa. On má nejaké vyrážky na sebe. Ale pekný je. Nie je z tých menších. Slušný pleskač. Velice. No. Montážne spoľahlivo funguje háčik bez protirotu. Zatím som rybu nestratil ani raz. Takže za mňa veľmi účinná montáž. Nemotá sa to. Funguje to presne tak, ako očakávam. No plávaj.
Tak priatelia, je nejaký obed, 12 hodín, slnko je už vysoko nad hlavou, musel som sa zatiahnuť takto do chladku k betónu. No a ľavý prúd som prehodil na pravú stranu trochu do boku, pretože doteraz sa neozval ani raz, vždy mi išiel ľavý prúd, ktorý som teraz premiestil na pravú stranu a hádžem to tam, kde som aj hádzal. No krmivo sa zatím ukázalo dobre na pleskáči, montáž funguje tak, ako som si predstavoval. Takže budem nutený ten jeden zvyšný prúd, ktorý sa do tým neozval, nejakú zmenu proste musím vymyslieť. Mám tu ešte jedno krmivo, tak skúsim nahodiť to. Snáď to donutí nejaká kaprika k záberu. S pleskačmi som spokojný, sú to pekné kusy na to, že je to štrkovisko plus ostriež. Zatím spokojnosť za tie 2 hodinky, čo som tu. Čakal som, že bude slabšia aktivita, nakoľko je naozaj teplo, ale už sa nám aj rozfúkalo. Je dosť možné, že to nejak pohne z rybou a možno, že nebude brať. Uvidíme. Prerobím montáž a dúfam, že každú chvíľu sa mozujem s kaprikom na podložke. Wow, tak toto bol naozaj pekný záber. Robím si montáž novú na tento prúd, ktorý je hluchý od začiatku, jak som tu. No ale asi pleska zase. Možno nejaký väčší. Len tak som zbehol rýchlo k prútu, musím nie cekať, lebo vrajem tam háči bez protihrotu, že ryba sa rýchlo vyviazne. No, pleskáč, vravím. Rozhodol som sa, že si zarobím to druhé krmivo, pretože toto moc ťaha pleskáče. Sa mi to nezdá, ale pekné zdravé sú. Vyzerá to tak, že sa im tu darí. Nejak pekne ide. Také sú živé. Paráda. No dobre, takže prerobil som si druhú montáž. Dal som si sem takéto metodfletkové krmítko. Šňúrka, asi 7 cm dlhá. Háčik s protihrotom gamakaču, opäť zrnko kukurice. Čo je tam? Je tam? Skúsime. O, je tam. Je tam. Je tam. Opäť pleskač. Opäť jak cez kopírák. Nesnaží sa nejak extra bojovať, teda bojuje, ale len tak, ako je to v jeho silách. Ide. Musí ísť, nedá sa nič robiť. Chudák ťahá mu jak sáčok z vody. No, teraz sa spamätá. Trošku mu povolím, nech sa nevyhákne. Ľudia, tak toto... Tak po tomto som túžil už veľmi dlho, poviem vám pravdu. Naozaj veľmi dlho. Malý mini kaprík, aké som chytal, keď som začínal ešte pytliačiť na chovnom rybníku. Dúfam, že sa mi ho podarí vytiahnuť, pretože takéhoto kaprika som už nemal dlho. No, poď sem. Jej, ten je krásny. Ten je krásny. Konečne sa. Poď sem, poď sem, poď sem. Ten je krásny. Krásne, ukážkou pichnutý, táto montáž funguje brutálne. Super. Mini kaprík. Ten je nádherný. Nie o čom. Ty si ma potešil veľmi. Krásavec. Super. No poď. Splnil sa mi sen, po dlhej dobe som chytil kaprika, keď som chytal. Keď som pytliačil ešte ako malý, možno som nechytil takéhoto mrňavca. Paráda. Tak, teraz som bol tak chvíľu bez záberu. Som otočený chrbtom k prútu, pretože špekulujem niečo nové. No a sem tam sa obzriem a vidím, že špička si sem tam prnkla. Tak vrem, idem to rýchlo zdvihnúť, snáď ešte tam niečo bude. A hen, pekný karas.
Tak myslím si, že dnes som už chytil asi všetko. Že som spokojný, dám to tam ešte raz. Chodzem. Dám to tam ešte raz na chvíľu. A potom idem domov. Ale pekný klacek. Pekný karas klacek, wow. Nádhera. Tak ten už je naozaj pekný tento. Krásny ukážkový karas. Tento je tiež pekný celkom. Čo poviete? Dobre. Plávaj. Krásny karas. O, tak je tam ďalšia rybička. Ale kaprík to asi nebude. Vyzerá to tak. Bude to asi pleskáč. Už aj neviem, koľký poradí. Dnes veľmi slušná aktivita. Som celkom spokojný. Uvidíme, či sa mi podarí zdolať. Musím prejsť trošku niž, lebo tu pod brom mám nahodený jeden prúd. Dal som tam 16 guličku. Čo keď náhodou. Ten veľký špekulant bude tu niekde pod brehom chodiť. A ja nahádzujem do stredu. Človek nikdy nevie, už sa mi doskrát podaril tak chytiť väčšieho kapríka. Doslova pod brehom. No, pleskač toto asi nebude. Už by som ho videl. Podľa mňa to bude väčší karas alebo kaprík. No, prekvapenie. Karas. Trochom som pridal do toho krmiva tú druhú zmes a je vidieť, ako to vyradil pleskač a toto je hneď druhý pleskač po sebe, takže možno by som sa vedel prepracovať aj ku kapríkovi, len musím experimentovať. Pekný tiež. Nádhera. Krásny. Krásny teraz. To už hej. Krásny ukážkový. Tak zmiešal som dve zmesi dokopy, 50 na 50. No a musím povedať, že vyradilo mi to pleskače, začal jazdiť karasy. Tak je dosť možné, že by som sa možno aj každú chvíľu prepracoval ku kaprikovi. Každopádne to nahodím ešte späť, túto guču zmesi, aj s umelou kukuricou. Háčik bez protirotu dnes excelentne funguje, nechcem tu zarieknúť, ale spokojnosť. Tak uvidíme, počkajme ešte chvíľu, toto bola asi 10. ryba, takže som mega maximálne spokojný. Ideme do nich, chcem aspoň kaprika ešte väčšieho, jeden sa podarí. O, tak toto je veľká ryba. Toto je veľká ryba. Ten mi jebol špičku a držal. Tak toto už je väčšia ryba. Určite áno, wow. Tak teraz nech stoja pri mne všetci svety. Pekná ryba. Pekná ryba. Veľmi pekná ryba. Super. Zatím super, zatím najlepší boj. Podľa tohoto odhadujem, že pekná ryba. Fuj. Dopredu trošku asi do vody mu nadbehnem, lebo neviem, čo to bude. No, podľa mňa kaprík. No, teraz sa začne drbať. Aj. Nevidel som ho ešte celý čas vôbec. Podľa mňa kaprík. Pane Bože, dúfam, že ten háčik mu tam dobre sedí. To bude kaprík, jasné.
taký menší kaprošo. Ale pekne na tú vzdialenosť, nevyzerá byť veľký, ale energy má. Super, super zatím. Ach, krmi vždy zvrie, alebo vyvrie, alebo jak to nazvať. Keď mám takýto záber s dolávačkou, taký malý mrňovc, nič extra, ale... No, začne majú nejak dobrú náladu, že by si niečo vypili. No dobra, si ju podoberiem. A mám ho. Tak prvý väčší kaprík, alebo teda ryba dnešného dňa. Super. Jo. Ten už je krajší. Dnes si mal ale šťastie, že som ťa chytil ja. Nie je to žiaden veľký, ale nie je to ryba dnešného dňa. Krásny kaprík. Kokos, pozrite na ten záber. Oh, ty koko. Pekne, dúfam, že ste to videli. Že som stihol zapnúť kameru. Wow. Na čo to bude? Od niečo sa škrabe. Neviem, či tam je nejaká hrana. Snažím sa ho dostať pred seba. Aj keď jemu sa to moc nepáči. Tak tentokrát budem opäť veriť, že háčik sedí v plamke, jak má. Jak ryť na hajzli. Myslím, že je to taký rovnaký scenár, jak predošli. Asi to bude tiež niečo také do 40-50 cm. Ale pekne sa mi podarilo vyradiť tie pleskáče a karasy a dostať na scénu kapríkov. Super. O, kde mi prešiel? Toho muž mi prešiel na druhú stranu a neviem ako. To je nejaká rúra vraj. Ej, kam ide tento? Tento je väčší. Tento je väčší. Pozrite. Minimálne bojovnejší. Musím dať pozor na tú hranu, nie že tam štrajchnem ten vlasec. Kokso, tento je bojovnejší. Zatím super. Bude väčší určite. Fuj, tuhnem, normálne tuhnem. Idem radšej opäť do vody. Keď to má pomôcť, alebo sa mám k nemu dostať vyššie. Pekne sa drží, wow. Pumpuje. No, nejakú siluetu som videl, asi šupinač. Šupík. Šupík.
Či? Lisec. No. Podberák prezradí. Je to lisec. Pekný, pekný, pekný. Pekný. Kurni, nevidím ho v tej... Á, je tam. Je tam. Tam je, páni, je tam. No, tak tento je krásny. Tento je krásny. Dobre som cítil. Uj. Tento je krásny. Poležný. Poležný. Fúj, nádherný. Aj kukurička mi uplávala, umila. Wow, super. Tak priateľe, mesiari, keď by toto videli teraz, ako to púšťam, tak by plakali. Ja len verím, že sa ti bude dariť a že budeš obchádzať. Wow. Môže mať tak, čo ja viem, 50 centy, okolo 4 kg. Pekný tučný lisec. Yes. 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 No, poď. Yes, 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 som mega spokojný. Podarilo sa mi chytiť krajšieho kaprika na tomto štrkovisku, ktoré je tiež rabované celý rok naozaj. Takže som nesmierne spokojný. Dnes asi 14 rýb, naozaj rybie šialenstvo dnes. Neviem, čo sa deje dnes, ale takto som si to ešte dobre nezachytal. A podarilo sa mi dať dokopy dve zmesi, ktoré vytlačajú bielu rybu. A zrejme ťahajú kapriko, pretože to bol tretí kaprik. A naozaj väčšina času išla len pleskač na nejaký ten karas. Takže super, ako ste mohli vidieť, ryby idú, darí sa mi, montáž funguje, som neskutočne spokojný, takže miniem to krmivo, ktoré mi ostalo, tu ešte možno na jedno, dve nahodenia a let's go home, idem na nočnú kaprarinu na Malý Dunaj. Pozrite, pozrite. Oh, je tam kapri. Oh. Krásne ho. Akorát som mal telefonát. No a to sa nedalo zvládnuť. Musel som zrušiť hovor. Teraz je všetko stopnuté, okrem zdolávania. Hej, karasisko. Karasisko, psisko. No dobre, poď sem, poď môj. No poď sem. Aj priatelia, tak ďalší karasík. Naozaj krásne platne. Pozri sa do kamery. Pustíme ťa. No čau. OK priatelia, toto sú posledné minúty dnešného rybolovu. Naozaj to bolo dnes rybie šialenstvo. Ja som si dnes tak skutku dobre zachytal, že odchádzam od vody spokojný. Ešte ak teraz niečo padne, tak to bude čerešnička na torte, ale zachytal som si fajne, montáž fungovala ako mala, krmivo fungovalo dobre, počasie mi vyšlo, čo viac k tomuto dodať. Na večer sa presujem ešte na Malý Dunaj, teraz ešte zbiehnem na návštevu k mamine, na kávu na fašírky mi volá, že sa mám staviť, tak idem. Tak je to dobré, obedíky neodmietnem. No a vidíme sa opäť o chvíľu, určite verím tomu, že v ďalšom videu, ktoré sa bude dohrávať pri Malom Dunaji, takže nech sa vám darí zatím a čus bus, čaute. Akorát keď som sa balil, to by ste mali vidieť ten ohnutý druh. Toto som fakt dával 100 bodov, že kaprík, karas, ale to je taký, že rozlúškový, naozaj. Už to zbalím a idem ešte. Ešte som to mal vo vode, vrajím, pokým sa pohľadím, že sa mi podarí pred koncom nejakú rybu spraviť. Teraz to prišlo. Ukážem vám karasa a letím domov. Pozrite sa na ňo. Toto nie je hociaký karas. Toto je veľký karas. Jo? Celá stáva sa.
plávaj. Servus.